Milé dámy, vážení páni, nachádzame sa v koncertnej sieni Slovenskej filharmonie a v mojom pozadí môžete vidieť monumentálny prospekt koncertného orgána našej prvej hudobnej inštitúcie. Pani, dovolte mi, aby som vás pozval na otváraci koncert orgánového cyklu tejto sezóny. Na spoluprácu som si pozval jedného z najvýznamnejších hráčov na panovú flautu Helmuta Hauskellera z Berlína, ktorý na nástroje, na ktorej hrá, si aj sám vyrába. Panovú flautu ľudstvo pozná už 6000 rokov. Vznikla diatonickým zoradením niekoľkých píšťal a na tomto princípe sa pred vyše 2000 rokmi začal vyvíjať aj kráľovský hudobný nástroj, orgán. Hráči na panovú flautu sú preto viac menej odkázaní väčšinou na transkripcie. Bol to však práve Helmut Hauskeller, ktorý svojou čarovnou flautou inšpiroval niekoľkých nemeckých skladateľov organistov, ktorí mu venovali skladby pre kombináciu panová flauta, orgán. Aj v našom programe preto zaznievajú transkripcie, medzi inými napríklad aj slávneho Caccini'ho Ave Maria, ktorú vlastne napísal Vladimír Vavilov, ale aj skladby, originálne skladby nemeckých skladateľov Petra Herena, Malte Riemann. Z orgánových solových kompozícií som si pre vás pripravil veľké preludium a fugu A-moll Johanna Sebastiana Bacha. Ako moja reminiscencia na spoluprácu so Slovenskou filharmóniou zaznie preludium z Glagolskej omše Leoša Janáčka, ale aj moja vlastná kompozícia Fanfári z Trnavskej omše. Z príležitosti 70. výročia Slovenskej filharmónie zaznie v programe aj preludium per organo, ktoré je venované aj pamiatke jedného zo zakladajúcich dirigentov Slovenskej filharmónie, Ľudovíta Reitera, ktorý je autorom tejto skladby. A v závere celého koncertu zaznie monumentálny finál slávneho cyklu Nedelná hudba geniálneho českého skladateľa Petra Ebena. Milé dámy a vážení páni, tešíme sa na vás nedelné popoludne 24. novembra.